Ahoj, moje meno je Ľubo, som z Bratislavy, tradingu sa venujem od roku 2011, ale nedokázal som byť konzistentne ziskový. Samozrejme, trading je o psychike a to asi vedia všetci. A preto ma strašne zaujala možnosť kombinácie stratégie tradingovej s NLP stratégiou odburávania nejakých psychických blokov, ktoré nám bráňa všetkým v tradovaniu ako takému. A čo som si ja pri tom všetkom odniesol je napríklad to, že moja taká najhoršia vlastnosť, ktorú ja som teda videl v tradingu, bola netrpezlivosť. A túto netrpezlivosť v podstate pomocou myšinej stratégie NLP programovania sa mi podarilo odbúrať. Cítim sa oveľa spokojnejší s tým, že som do obchodu nevstúpil, aj keď som mal predtým tie návyky také, že áno, rýchlo treba vstúpiť, lebo mi ten obchod utečie. Teraz to vnímam úplne inak, tá netrpezlivosť by som si dovolil povedať, že sa odbúrala.